nějaké, to je nějaké, že Tower of... Já nevím, ale máme tu taky časovač a prostě takže čau ľudia, dneska to bude Roblox ako vždy, že? Dneska to má druhé video, takže bez no hate, nevím ještě tak dobré strihať, ako ty profi youtuberia, úplně, že wow, že to úplně, že oslňuje. A já doufám, že se vám video bude páčit a můžeme jít na to. Máme ještě 4 minuty a potom už bude chytať láva. Hej. To keby tady tu nebol, ja neviem rozprávať, keby tu nebol checkpoint, tak ja som úplne, že hej, bro, no. Tak. Spadá sa schody, alebo čo? To je strašne rýchlo ten čas. Joj. Aha. Takže to je toto. Dobre. Nevadí. Fú. A možno si zahrám ešte aj nejaké iné oby, lebo minule bolo, myslím, že Squid Game bolo, Squid Game. A že minulé bolo Squid Game a možno potom mám vyhliadnuté ešte jedno oby a potom to druhé oby bude asi Escape iPhone 7, takže to bude potom to ďalšie video. Ja som to asi nemala hovoriť, čo? No to nevadí, môžete sa tešiť. A budem asi jedenkrát do týždňa natáčať, takže tak. Ale možno to bude aj 2. Možno to bude aj 2-krát. Jo, ja som strašne docela vysoko. A tu Borka je úplne najvyššie. Čo ty? Nádherica 1. Nevadí. Nemám slov, ale je to docela ťažké, hej. Toto sme mali ako prvé, ne? Predtým ľudia, čo si myslíte? Ja si myslím... Nevadí. No. What? Joj, no. Čo to bolo? Joj, dobre. Ja som docela dobrá v parkouroch, lebo ja robím skoro vždy, keď proste prídem do školy, mobil a učenie. Bye bye. Nope. Ja sa totiž nerada učím. Ja nerada sa učím proste. Ja vždycky vyleziem s testou tak maximálne s 3, aj s 2 s odretými ušami, takže
Nevadí. Uj. Fú. Mám som spadla, takže dobré. Ešte, že to je ten checkpoint, že? Fú. Když budem nahore, tak sa vám ozvem. Oh my gosh, ľudia, no way. No way, guys. To nie je možné. Ja nie som tak dobrá. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Moja snaha nebola vyslyšená. Samozrejme, že nevadí. Že nevadí, ale musíme si dávať pozor. OK, já jsem docela profík v této hře. Joj, no, aby som to zase zakrikla, že? To je dvojbarevné. To nie je jednobarevné. To je barva zem. Sere, to bolí rodičia. Ešte, že tu je checkpoint, lebo ja už som i tak mohla letieť tam dole. No, hýbaj sa. Neviem, prečo to sa... Že vraj aj ja to umím toto. Že... Toto je za trest. Nie? Ja to robím sa za trest. Fúch, ľudia. Skoro to máme. Dobre. Sme safeu. Sme safe. No aspoň ja som safe. Jubi. Zdá sa to iba mne, alebo tá postavička má menšiu gravitáciu? Nevadí. Nie. Jakože, keby to nemalo vôbec žiadnu gravitáciu, tak keby som sa si nezlobila. No. Inak... čo som to chcela vôbec? Ja neviem. Ľudia, ja som to dala. Jupi. Soker. Futbal. Šutbal. Môže to fungovať? Jo, to je z Robloxy. Ľudia? 16 tam bolo. Pane Bože. Nevadí. Ideme liesť dál. Toto je naše posledné kolo, hej. Lebo ja neviem. Lebo ja proste neviem. Nie. Nevadí. Oh hell not, guys. No. Nie, tak toto nebude. Toto nebude dobre pre mňa. Lebo vidíte to? Ja som sama o sebe v tomto úplne som myslela, že to bude ale ťažšie, ale nevadí. Pre Vanesku lepšie. Tak. Opatrne. Hlavne nepokasniš. Nie! Dobre. Máme to. Joj. A tuto som malem zomrela. Nie, tak toto... Fúch. Oj. Tak toto bolo very close.
Joj. No tak to bude ještě těžké. No. Joj. Toto já asi nedám. Ale dám to. Dám to. Tak to nedám. Tak to asi nedám. Nie. No nic, že by som mohla aj počkať, ale na to som tak... Na to som mi nechce. Aj keď... No. Takže radšej počkáme. To už nemá stejne. To už nemá aj tak zmysel. Tak. No. A toto by bol koniec videa. Dúfam, že ste si ho užili. A určite dajte like, pokud sa vám to páčilo. Pokud si tu nový niekto, pokud si tu nový, tak daj kľudne aj odber, keď chceš, ale ja ťa do toho nenutím. Byla by som za to síce ráda, ale nemusíš, keď nechceš. Takže čau! Čus!